Dnes sa na Slovensku začína lockdown, ale Fortuna Liga pokračuje ďalej a preto pokračujeme aj my v našej talk show v polčase. A dnešným hosťom bude Tomáš Medveď. Tomáš, vítaj. Pekný dobrý deň prajem. Začneme teda otázkou, ktorá je momentálne najdiskutovanejšia na Slovensku. Fortuna Liga bude pokračovať, ale bez divákov, keďže máme plošný lockdown na celom Slovensku. Čo hovoríš na to, že opäť tu teda máme takéto opatrenie? Už si tí diváci zvykali opäť na to chodiť na štadióny a opäť takáto tvrdá rana? Tak ako si povedal, tí diváci sa naučili chodiť už na štadióny. Konečne sa tešili, že môžu chodiť vo väčšom počte na štadión vidieť fotbal. A môžem to povedať tak, že toto je veľmi zlé a nešťastné riešenie. Takisto to povedal ULK, SFZ, je to krok späť. Keď si pozrieme štadióny v okolitých štátoch, tam je 100% účasť očkovaných alebo prekonaných. Niektoré krajiny majú aj testovaných. Nechápem tomuto počinu, ale je to cesta späť. Viem, dôležité a prvoradé je zdravie, ale keď to mohli urobiť iné štáty, mrzí ma to, že to nebolo možné tu. Áno, je naozaj pravda, že v okolitých štátoch sú tie podmienky benevolentnejšie. Slavia Praha dnes bude hrať zápas Európskej konferenčnej ligy s Feyenoordom Rotterdam so 100% kapacitou pre očkovaných aj prekonaných. Slovan bude hrať s Paokom bez divákov. Tak pre Slovan je to obrovská strata finančná. Myslím si, že diváci by si našli cestu na štadión, videli by určite dobrý futbal. Keď sa pozeráme teraz na tieto ilustráky, vypredané štadióny, myslím si, že Slovan dneska príde o veľa finančných prostriedkov. Slovanu Bratislava sa ešte budeme venovať, najskôr sa však povenujme našej lige, pretože aj v nej v posledných dňoch prepukol COVID-19 a niektorým tímom ovplyvnil prípravu na zápas, aj samotné zápasy. My sme sa tento týždeň dopytovali v našich kluboch, aká je momentálne zaočkovanosť v jednotlivých celkoch a pripravili sme teda aj takúto grafiku, kde vidíme, že naozaj vzorní sú na Slovane a taktiež v Trnave, v Žiline, tam chýba iba minimum hráčov, rovnako tak v Ružomberku. Je zaujímavé, že veľmi dobre na tom s očkovaním aj Pohronie, kde však tá epidémia, povedzme, prepukla v kádri a chýbalo až 11 hráčov. No a najhoršie je to bohužiaľ v Senici, kde je to 35% kádra a Dunajská Streda a Michalovce teda, kde otáznik sa odmietli teda vyjadriť a nechcú udávať počet hráčov alebo teda to percentuálne, tú percentuálnu zaočkovanosť vo svojom kádri. Tie čísla nie sú úplne zlé, ale mohlo by to byť lepšie. Tak v rámci pravidiel nie sú nejaké striktné pravidlá, že musia byť 100% zaočkovaná pri kluboch, ale v týchto kolektívnych športoch si myslím, že je jasná vec, prečo chcú mať ten káder očkovaný a ktorí môžu nejakým spôsobom sa vyhnúť prípadne pri nemociam veľa hráčov. Áno, poznáme teraz zo sveta vlastne príklady, kde v americkej NBA hráčom nepovolujú hrať, ak nie sú zaočkovaní. Samozrejme je to na pravidlách klubov. V Bayerne Mníchov zasa hráči, ktorí nie sú očkovaní, musia ísť do karantény, nebudú poberať plat. Takže na Slovensku sme v tomto zatiaľ taký benevolentnejší a je to naozaj na rozhodnutí hráčov? Tak je to na rozhodnutí hráčov a keby na liga prišla s tým, že sú nejaké pravidlá, ktoré tu musia dodržiavať tie a tie pravidlá, tak tie kluby by sa už museli zariadiť a tí hráči, ktorí by kvázi nespadali alebo by sa nechceli, alebo by mali iné problémy sa nechať zaočkovať, tak museli by čeliť konsekvenciám s tým, že niektorí by nemohli ani hrať. No a Slovan Bratislava sme pochválili, pretože mal naozaj 100% zaočkovanosť. Všetci hráči teda majú za sebou vakcináciu a dnes teda nastúpia na zápas Európskej konferenčnej ligy proti Paoku Solún. Spomenuli sme teda tie opatrenia, že Slovanu vypadnú financie za vypredaný štadión, ktorý mohli mať. Napriek tomu ide pre Slovano zápas roka. Promujú to tak už dlhšie. Takýto zápas, kde slovenský klub môže postúpiť zo skupiny v európskych pohárových súťažiach, sme tu ešte v ére samostatnosti nemali posledných 15 rokov. Tak dúfajme, že sa to Slovanu podarí a v dnešnom zápase neurazí šťastenu. Pripravia sa maximálne na supera a možno aj tá šťastena nám pomôže k tomu, že porazíme alebo porazí Slovan PAOK. Bude to ďalší veľký úspech pre náš klub. Vlado Vajs je naozaj špičkový odborník a určite pripraví pre supera veľa pasci a bude sa snažiť tento zápas vyhrať. PAOK Solún je, zdá sa, taký nevyspytateľný klub, pretože oni doma so Slovanom iba remizovali, dokonca v zápase, kde môžeme povedať, že Slovan bol lepším tímom na trávniku. Potom dokázali vyhrať v Kodani, ale doma s ňou prehrali, takže naozaj nevyspytateľný súper. Áno, grécky tím je PAOK nielen, ale všetky takéto
turecké, grécke kluby dokážu byť, by som povedal, tak rozglejené doma, dokážu vybuchnúť, vonku vyhrajú o 3 góly. Čiže na tej ich nevyrovnanosti mentálnej alebo výsledkovej môže Slovan profitovať. V roku 2005 Artmedia Petržalka nedokázala postúpiť zo skupiny Ligy majstrov, keď vtedy iba remizovala doma Sportom 0-0. My budeme Slovanu Bratislava držať palce, aby mu duel proti PAOKu vyšiel a do Kodane cestoval teda s postupovými kartami vo vlastných rukách. Uvidíme teda dnes, ako sa Slovanu bude dariť. No a pozrieme sa na to, ako sa darí momentálne Senici, pretože tá opäť má na krku veľký problém. Pre nevyplatené financie bývalému trénerovi Antonovi Šoltisovi hrozí kontumácia dvoch zápasov. Jeden už teda odohrali, čaká ich ešte jeden, v ktorom majú nad sebou ten taký Damoklov meč. Tá situácia aj pre teba z pohľadu člena výkonného výboru Slovenského futbalového zväzu, kde zastupuješ hráčov, je aká v Senici momentálne? Tak s situáciou monitorujem. Som v spojení aj s predstaviteľmi hráčov, aj s predstaviteľmi majiteľskej štruktúry skoro na dennej báze. Tam treba povedať, že tie konsekvencie a problémy siahajú ešte do minulosti, do kvázi dávnej minulosti. Ale samozrejme sa nabalujú aj tie nové veci, ktoré prichádzajú a je to mrzuté a nie je to dobré a nevrhá dobre svetlo na klub, keď stále hráči majú svoje pozdĺžnosti, nie sú vyplatení a nemôžu sa maximálne venovať tej práci, za ktorú sú platení. Chcem ešte povedať, že tam prišlo po lete, v zmene v štruktúre majiteľskej, prišiel tam ďalší väčší majoritný partner a myslel si klub, že to, tie problémy budú zažehnané, ale bohužiaľ tie veci eskalujú a dúfajme, že Senica nájde všetko alebo všetky možné prostriedky na to, aby sa vyhla problémom. Je to taká negatívna reklama, pretože Senica má takúto hrozbu vlastne už druhýkrát v tejto sezóne. Prvýkrát to bolo ešte počas leta za tie nevyplatené financie z minulosti. Čo teraz môže ale napríklad aj Liga pre ochranu slovenských športovcov, ktoré ty si robiť? Čo odporúčate možno teraz hráčom? Lebo napríklad zahraničné hráčske agentúry už neodporúčajú hráčom, aby podpisovali zmluvu z FK Senica. Áno, my ako Liga na ochranu slovenských športovcov alebo ten štatút, ktorý mám, zastupca hráčov v Slovenskom futbalovom zväze. Ja som poradný orgán, nemôžem nejakým spôsobom právne mať nejaký titul, ktorý by som ja zakazoval Senici alebo ďalším klubom, ktoré majú nejaké konsekvencie, prestupy. Ja môžem len poradiť, tak ako radím každému hráčovi, aby buď po vlastnej osi riešil najprv formu dohovoru a potom samozrejme formou právnou, keď už nejakým spôsobom nie je dialog. Vieme im poradiť, akým spôsobom sa právne dožadovať svojich peňazí a tieto súvislosti každému hráčovi hovoríme a vieme ich nejakým spôsobom poriešiť veľmi promptne. Posledná otázka k tejto téme. Ako by sa podľa teba možno dalo predchádzať tomuto do budúcna? Pretože naozaj s Osenicou sa tie problémy ťahajú prakticky už od roku 2016. A napriek tomu ten klub máme stále v lige, stále sa oni nejako prebijajú a stále ich sprevádzajú takéto finančné problémy. Tam treba povedať, že v prvom rade, keby nový majiteľ alebo nová materská štruktúra nezachránili Senicu, tak ten klub už není. To je jedna vec. A na druhú stranu je dôležité, aby si plnili svoje záväzky, ktoré vyplývajú voči hráčom. Keď ten klub prebrali, prišli tam aj so starými dlhmi a tie bohužiaľ eskalujú a preto stále Senica sa nachádza v týchto problémoch. Ale my máme jasné pravidlá, máme tam licenčné konanie, je tam komora pre riešenie sporov, ktorá veľmi rýchlo a promptne vyrieši tieto problémy. Keď klub nejakým spôsobom neplatí, sú tam platovné výzvy a hráči, keď nejakým spôsobom po 3 mesiacoch nedostanú svoje peniaze, môžu požiadať písomne o vyjadrenie klubu. Keď sa klub nejakým spôsobom nevyjadri, hráči do 10 dní hráči sú voľní a prichádza možnosť ísť do komore pre riešenie sporov. Čiže tých manuálov je strašne veľa, kde hráči môžu byť odškodnení, alebo nejakým spôsobom majú svoje práva a môžu sa aj ich dožadovať.
Krátka odpoveď, takže z tvojho pohľadu momentálne sú tí hráči krytí na Slovensku dobre? Nehovorím, že sú veľmi dobré, ale za našich časov alebo za staršie generácie to absolútne nemali také portfólium pomoci, aké má momentálne dnešný futbal. Budeme teda držať palce aj v Senici, aby sa to podarilo všetko vyriešiť a aby sme opäť riešili výkony mužstva, ktoré najmä v úvode sezóny boli veľmi pozitívne. A veľmi pozitívne je momentálne to, čo predvádzajú mladíci zo Žiliny. Aby sme to zakončili aj my tak v globále niečím pozitívnym, tak mladí Šošoni včera v UEFA Youth League, čo je teda obdoba mládežníckej ligy majstrov, dokázali postúpiť cez Skyrat Almaty a už sú v play-off tejto súťaže, čo je teda kolo, ktoré je doteraz najväčším úspechom slovenského klubu. Podarilo sa to aj Nitre v minulosti. A Žilina teda už má pred sebou súperov typu Real Madrid, Chelsea Londýn, Juventus Turín a podobne. Takže naozaj pekná reprezentácia Slovenska. Vynikajúca reprezentácia Slovenska, vynikajúca reprezentácia klubu. Naozaj v Žiline si zaslúžia, pracujú vynikajúco alebo fantasticky s mládežou. A tento úspech, naozaj vynikajúci úspech a veľký úspech týchto mladíkov pôjde do sveta a dúfajme, že Žilina dostane veľmi úžasného súpera, zvučného mena a zahrajú si minimálne dva dobré duely. My sme sledovali aj obrázky z dvojzápasu s Paokom Solun, s gréckym tímom, ktorý Šošoni vyradili v prvom kole, v druhom kole to teda bol Kajarat Almaty. Po veľkej dráme, treba povedať. Ale ukazuje sa aj to, že Žilinčania k tej súťaži pristupujú veľmi vážne, pretože v lige šetrili Ľubomíra Belka, svojho brankára, Timoteja Jambora a taktiež Adriana Kaprálika, ktorí môžu hrať túto súťaž. No a tí nastúpili aj včera v Kazachstane a boli oporami svojho mužstva, najmä teda brankár Belko. Žilina prispôsobila všetky veci, aj hráčsky potenciál tomuto dvojzápasu a hlavne, aj keď sa ten zápas v Kajrate nevyvíjal veľmi dobre, mali tam územnú prevahu, väčšinou Kajrat sa iba bránila. Tú smolu si potom nejakým spôsobom, tá smola sa odčinila v tých penaltových rozstreloch, kde jednoznačne vyhrali 3-0. Áno, Ľubomír Belko chytil 2 pokutové kopy, následne tretí rozhodujúci sám premenil, takže nervy zo železa má evidentne tento mladý brankár. To je taký mladický entuziasmus a je to super, že v takýchto zápasoch im ide obrovský hore sebavedomie a do tej budúcnosti tieto zápasy pomôžu. Dúfam, že veľa nových reprezentantov čaká na Žilinčanov. Áno, pozerali sme sa aj na Adriana Kaprálika, futbalista, ktorý už pravidelne hrá aj našu ligu a teda ťahá Žilinu aj v Lige majstrov, kde teda Šošoni, už som povedal, vyrovnali FC Nitra, tá pred, myslím, 4 rokmi v tomto play-off nestačila tesne na Feyenoord Rotterdam. Teraz by to teda bol veľmi pekný úspech, keby sa slovenský klub prepracoval v mládežníckej Lige majstrov do tej jarnej časti, kde už je len naozaj špička Európy. Tak bude to mať obrovské ťažké. Myslím si, že dúfajme, že dostane naozaj renomovaného super a pokusí sa postúpiť, ale už to, tá účasť v jarných dueloch je veľký úspech. Budeme samozrejme mladým Šošonom držať palce. Takto sme si teda zhrnuli všetko pred začiatkom 16. kola Fortuna Ligy, ktoré nám prinesie následujúci program. Po 15 kolách to v tabuľke vyzeralo povedzme nahustenie, preto 16. kolo prinesie viacero zaujímavých duelov. Asi najzaujímavejší je ten v nedeľu, ktorý budeme sledovať aj na Dajto. Spartak Trnava Ružomberok, súboj 2. s 3., ale doplním aj to, že hrá posledné pohoronie s predposlednými Zlatými Moravcami, takže naozaj zaujímavé kolo nás čaká. Samozrejme, tieto zápasy sú veľmi, veľmi dôležité pre oba kluby, hlavne tá sobota pohoronie s Zlatými Moravcami. Pre nich je každý bod veľmi, veľmi potrebný. Som fakt zvedavý, ako sa vysporiadajú s poslednou a predposlednou pozíciou. No a Spartak, keby mal potvrdiť tú výbornú formu a doťahovať sa na Slovan. Budeme teda zvedaví. Opäť pripomínam, že všetky zápasy budete môcť sledovať aj na Vojo, nedeľný medzi Trnavou a Ružomberkom, taktiež na Dajto a piatkový medzi Senicou a Žilinou už tradične aj na Nova Sport. Jedna výnimka, zápas Slovan Sereď sa bude hrať až v pondelok pre pohárové povinnosti Belasích. V tabuľke, teda v 16.
pred 16. kolom Fortuna Ligy kráľuje Slovan Bratislava s 5-bodovým odstupom pred Spartakom, ktorý teda bude hrať s tretím Ružomberkom a bude sa snažiť zveladiť svoj 6-bodový náskok. V top 6 sú ešte Dunajská Streda, Žilina a Trenčín, ale atakuje ju aj Sereď či Michalovce. Potom od 9. miesta nižšie je to zoradené Senica, Liptovský Mikuláš, Zlaté Moravce a Pohronie. S Tomášom Medveďom sme si teda prešli to najpodstatnejšie pred 16. kolom Fortuna Ligy. No a vám veľmi pekne ďakujeme dnes a verím, že budete sledovať zápasy, ktoré počas víkendu budú na programe a taktiež naše ďalšie programy spojené s Fortuna Ligou.